Ak máš pri sebe 2 gramy trávy, pred 10 rokmi by ti hrozilo až 5 rokov väzenia. Dnes hovoríme o sadzbe rok a najčastejšie domáce väzenie alebo verejnoprospešná práca. Vysvetlíme ti to. Ahoj, som Zora a tu na Rastamame hovoríme o veciach, ktoré sa nepohodlne rozprávajú nahlas. Dnes ide o jednu z najdôležitejších zmien za posledných 20 rokov, novelu trestného zákona o drogách, ktorá platí od 6. augusta 2024. A oplatí sa to počúvať, lebo tú starú verziu majú v hlavách aj tvoji rodičia. A už neplatí. Od roku 2024 teda máme úplne novú drogovú politiku. 5 kľúčových zmien. Poprvé, drogy sa teraz merajú objektívne, hmotnosťou drogy a obsahom účinnej látky, presne podľa príloh trestného zákona. Po druhé, máme 4 samostatné paragrafy. Prechovávanie, pestovanie, obchodovanie a prekurzory. Každý má iné sadzby. Po tretie, zákon výrazne odlišuje sadzby pre užívateľa a dílera. Pri prechovávaní výrazne nižšie, pri obchodovaní stále veľmi striktné. Po štvrté, máš jasnú tabuľku. Vieš, kde sú zákonné hranice nepatrného, malého a väčšieho množstva. A 5. bod, zákon preferuje alternatívne tresty pred odňatím slobody. Domáce väzenie, verejnoprospešnú prácu, peňažný trest. Ide najdôležitejšia časť. Zákon presne určuje, koľko je nepatrné množstvo. A to je horná hranica najmiernejšej kategórie. Pozri, toto sú hranice z trestného zákona. Akékoľvek množstvo od nuly po túto hranicu je nepatrné množstvo. A pozor, stále je držba akéhokoľvek množstva, aj toho najmenšieho, trestný čin. Novela neznamená, že drogy boli legalizované. Len to, že sadzba je oveľa miernejšia a zákon preferuje alternatívny trest pred basou. Napríklad pri extáze sú to maximálne 3 tablety. Všetko nad to už spadá do vyšších kategórií. Opakujem, stále je to trestný čin. Nejde o dekriminalizáciu, ale o zmenu prístupu k trestaniu. Zákon má 5 kategórií podľa násobkov nepatrného množstva. Vezmime si marihuanu. Nepatrné množstvo sú 2 gramy. Malé množstvo je do 10 gramov, väčšie množstvo ide až do 500 gramov marihuany. Značné množstvo začína nad pol kilom a ide až po 3 kilogramy. Tu už končí sranda. A všetko nad 3 kilá je už veľký rozsah s extrémne vysokými sadzbami. Pozor, nad 500 gramov marihuany už zákon predpokladá, že obchoduješ, aj keby si to mal pre seba. Reálne čísla. Prechovávanie, paragraf 171. Pozrime sa na konkrétne tresty. Konopa, marihuana, hašiš. Za nepatrné množstvo, to sú tie 2 gramy, trest odňatia slobody až na 1 rok. Súd má radšej alternatívu. Za malé množstvo, to je do 10 gramov, hrozí 6 mesiacov až 3 roky. Už to nemusí byť automaticky len podmienka. Za väčšie množstvo je to 1 až 6 rokov. Tu už reálne hrozí väzenie. Pri tvrdších drogách sú tie sadzby vždy o niečo vyššie, lebo zákon ich vníma ako nebezpečnejšie pre spoločnosť. Novela zmiernila sadzby pre užívateľov, pre dílerov nie. Paragraf 173. Výroba a obchodovanie. Sadzby sú stále vysoké. Pri nepatrnom množstve pri predaji hrozí 1 až 5 rokov. Pri väčšom 3 až 10. Žiadne zľavy sa nekonajú. Značné množstvo je 7 až 15 rokov a veľký rozsah až 20 rokov väzenia. To je prakticky doživotie pre tvoj bežný život. A najdôležitejšie. Zákon definuje obchodovanie ako akékoľvek nakladanie s drogou s cieľom distribúcie alebo majetkového prospechu. Čiže predaj jointu kamošovi za peniaze alebo aj výmena za inú vec je obchodovanie. Sadzba 1 až 5 rokov. Nerob to. Rýchly checklist. Zapamätaj si, užívanie samo o sebe nie je trestný čin, ale držba áno, aj to najmenšie množstvo. Pozor na šírenie toxikománie, ak niekoho na drogy nahováraš. A ak ťa chytia 2-krát za 2 roky, trest bude oveľa prísnejší. Toto video má hlavne informačný charakter. Ak potrebuješ právnu pomoc, kontaktuj nášho právnika. Páčik, follow a pošli to kamošom. Volám sa Zora a čau u nás na Rastamame.